Dobrý deň, milí diváci. Volám sa Ema Chnapková a vítam vás v adventnom kalendári. Slavenie Vianoc sa nezadržateľne blíži, avšak nie všetci slávime tieto sviatky rovnako. A preto sme sa rozhodli, že vám ukážeme pár ďalších spôsobov, ako slavia Vianoce naši zamestnanci a žiaci našej školy. Otvárame okienko číslo 22. Vianoce sú sviat pokoja a radosti, takisto časom spájajúcim tých najbližších. Zasadajú za spoločným vianočným stolom a robia tradičné zvyky. Na našej zúži Jana Albrechta nájdeme mnoho ľudí, ktorí pochádzajú zo zahraničia. Ich vianočné tradície sa líšia krajinou, z ktorej pochádzajú. Na Ukrajine slavia Vianoce podľa grécko-katolických tradícií. S tým je spojený aj posun 4. dňa kvôli juliánskemu kalendáru. Naše Vianoce je 7. januára. Ja akurát mám vtedy narodeniny, tak ja mám také sviato dvakrát väčšie, bo máme aj Vianoce, máme aj narodeniny. A všetka rodina spolu sedíme, rozprávame, máme také oslavy. Tak isto chodíme do kostola a potom oslavujem. Pri zmiešaných manželstvách sa často líšia tradičné vianočné zvyky každého člena páru. Tým sa ale obohacujú tie naše Slovensko. Moja mama je z Filipín a môj otec zo Slovenska. A ja som sa narodil vlastne v Japonsku a miesto kapra máme sushi. Naše Vianoce sú typicky kresťanské, čiže on už žije 30 rokov na Slovensku, takže prispôsobil sa našim slovenským tradíciám. Máme kapustnicu, rybu, šalát. Ich typická rybacia polievka sa u nás nerobí, lebo ja ju neviem robiť, takže my máme slovenské Vianoce. A čo ty, čo Vianoce neslavia? Čo budú mať na štedrovečernom stole? To určite nie halušky. Mám to rád, ale nie, bohužiaľ. Tak jarné roky, sladkosti. Asi tak. Tak čo poviete? Zaujímavé však, kto by povedal, že niekde sa na Vianoce šíbe alebo jedia jarné roky? Ak sme vás inšpirovali, pokojne to vyskúšajte. Tešíme sa na vás zajtra. Dovidenia.